je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V minulom dieli sa mi poprvýkrát po dlhšej dobe podarilo vyriešiť všetky úlohy, takže dúfam, že v tomto úspešnom riešení budem pokračovať aj naďalej. Štart. Som čierny. Mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, má dve veže, tri ľahké figúry. Mám napadnutú dámu. Super, má všetky figúry pokryté. Takže musím reagovať na ten útok bieleho. Niekedy sa reaguje na útok na dámu tak, že zaútočím ja na súperovú dámu. Keby som teda zahral ja, strelec na D3. Ak by mi biely zobral dámu, tak ja mu zoberiem dámu, útočím mu na veže, na vežu a navyše už mám aj získaného strelca, ktoré to by bolo pre mňa celkom výhodné. Len biely môže na ten ťah strelec na D3 zareagovať ťahom jazdec na D3. Potom by som mohol vymyslieť nejaký odskok tohoto strelca. Takže teraz treba učiť, či ten ťah strelec na D3 je dobrý. Vyzerá zaujímavo, o tom nie je pochyb. Škoda, že je tu ten ťah strelec na D3, jazdec na D3. Čo zahrať po ťahu jazdec na D3? Takže bielý tu bude mať dvoch jazdcov. Týmto strelcom môžem odskočiť a odkryte zaútočiť vežou na dámu len. Nemám k dispozícii žiadnu figuru, na ktorú by som zaútočil. Môžem pridať druhého útočníka na tohto jazdca. To vyzerá byť neškodné. Takže keby som nezahral ten ťah strelec na D3, tak by som ho ešte mohol zobrať toho jazdca. Takže môžeme zahrať jazdec na E5. Bielý ma zoberie dámov, dáma na E5. A potom nejako na tohto strelca zaútočiť, tak aby ho bielý nemohol pokryť. Dá sa to. Jazdec na D5, jazdec na E5. Jazdec na E5, dáma na E5. Teraz zaútočiť na tú dámu. Len tá dáma
Môže ešte odniekadiaľ pokryť toho strelca, keď ustúpi. Ústup na G3 by bolo riešenie, takže treba ísť tým strelcom na H4. Keby mi bielý aj to damo na toho strelca nejako zaútočil, ja po braní strelca na D3 mojim strelcom hrozím ešte braním beže na F1. Takže jazdec na E5. Treba hľadať najskôr jednoduché krokodílie riešenia. Jazdec na E5. Nejaký medziťah bráne strelca na G6. To bielemu nepomôže. Bude prehrávať o figuru. Takže ma zoberie dámov. Potom odskok strelca na H4. Aby som zabránil bielej dáme v krytí strelca na D3. Ako hovorím, keby mi tá dáma na to strelca aj zaútočila, to mi nevadí. Získam aspoň kvalitu. Takže jazdec na E5 by to malo byť. Dobre, a teraz čo som to zas počítal, aké komplikované čudá, však ja môžem toho strelca zobrať priamo, pretože v pôvodnej pozícii toho strelca kryla dáma. Tú dámu som vlastne odlákal. No, aj keď to vyrieším, tak táto moja úvaha je náznak, že všetko nie je v poriadku. Naozaj nepotrebujem ten medziťah. Jednoducho získavam celú figuru. V tom mojom variante by som získal maximálne kvalitu. Takže beriem toho strelca na D3. No, samozrejme. Ďalšia úloha, ale ešte skôr si pozriem chyby. Moja typická chyba, na čo jednoduché riešenie, keď to ide aj komplikovanejšie, tu som bral väžu a myslel som, ako potom postupovať, keď mi čierny zoberie toho strelca, jednoducho mu zoberiem väžu. A teraz len správne ustúpiť. Je tu ešte úloha číslo 2. Tu som čierny. Aj tu som zistil, že treba dobiť tohto strelca. Opäť som našiel komplikovaný spôsob, ako to dosiahnuť. Ale stačila na to obyčajná rybička. Takže sa môžem vrátiť späť. Pokračujem úlohou číslo 2. Som bielý, mám dve veže a dámu. Super, má dve veže a dámu. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Nemá krytú tú vežu na D4. Tento pešiak by mohol hrať dôležitú úlohu. Nemám hre v podstate iba dve figury. Super má aktívne všetky tri. No. Že by nejaké matovanie iba v spolupráci dáma pešiak, to vyzerá príliš optimisticky.
Ale ak sa nejako dostanem to domov tak, že budem útočiť aj na túto väžu, tak tú väžu získam. Takže skúsime dáma na H6. Sú tri možné ústupy. Kráľ na G8, kráľ na E8, kráľ na E7. Dajme tomu, že by to bolo kráľ na G8. Tu by som mohol šachovať ďalej. Tentoraz spola F6. Ako vstúpiť na G8, tak to nebude šach. To by som sa musel vrátiť na G5, ak chcem dať šach. No, on by sa vrátil naspäť, takže tento šach zdá sa k ničomu nevedie. Dáma na H6, kráľ na G8. Vrátim sa, on sa vráti. Takže tak nie. Tak čo zahrať? Nejaké odlákanie tu nevidím. Pozerám, že či už nie je príliš tmavo, ale tak to bolo pod mrakom aj na začiatku, takže filter by ešte mal fungovať. Tak čo? Výmena veži. Veža na C5, dáma na C5. Nevidím nič, čo by to prinieslo. Nejaký tichý ťah, dáma na F6. Neprináša nič. Pokus zapojiť do hry ďalšiu vežu, veža F na D1. To by možno, že aj mohlo byť. Potrebujem otvoriť buď C alebo D stĺpec. Pretože aby som dostal väžu na základný rad, tak by to vyzeralo s čiernym zle. A lepšie by bolo zbaviť sa tejto väže. A potom z toho druhého sa tam dostať len. Takže veža F na D1. Čo môže zahrať čierny? Tak dajme tomu, že by sa rozhodol pre výmenu veží. Takže veža na D1. Veža na D1. A rozím šachom spola D8. Čierny by sa mohol tou druhou vežou vrátiť, veža na C8. Potom by som mohol dostať vežu na 7. rad. No, sú tam nejaké možnosti. Že ten ťah veža F na D1. Keby sa rozhodol mi zobrať druhú vežu, tak ani to by mi nevadilo. To by bolo asi pre neho aj lepšie. Takže veža F na D1. Veža na C1. Veža na C1. Tu vežu by som aj dámov mohol zobrať, ale
To sa mi nejako nepozdáva. Alebo nejako využiť, že sú tie veže na jednej diagonále. Keby som mal strelca, tak to by bol jasný ťah. Strelec na E3. Strelca nemám. Tá dáma tu má celkom dobrú útočnú pozíciu. Keby sa vlastne obrátil, dáma na E3. Čiže neby mohol opäť vymeniť veže. No neviem. No ešte pozriem aj tú variantu. Dáma na E3. Hrozím vziať to obrancu pola D4. By ma mohol vyhodiť. Veže na C1. By som tú vežu mohol zobrať dámou alebo vežou. Ak by som chcel aktivovať vežu, tak radšej vežou. Veža na C1. Ale tá dáma sa mi páči tam, kde je. Keby som začal ja s tou výmenou, veža na C5. To by možno, že bolo aj celkom zaujímavé. Veža na C5, muselo by prísť dáma na C5. Potom by som mohol aktivovať tú vežu. Veža na C1. A keby dáma niekde ustúpila, tak hrozí tam pomalý mat. Takže keby čierny predstavil vežu, čierny predstavil vežu, takže má dámu vežu. Takže veža na C5, dáma na C5. Veža na C1. Veža na C4. No, ak by som dať šach dámov spola D8, ústup na G7. Tento pešak sa mi tu celkom páči, len dámovi potrebovala ešte pomoc nejakej figúry. Žiadna z variant, ktorú som počítal, v mojom pohľade nevedie k jasnému koncu. Najviac sa mi poznávala to veža F na D1. Sná otvoriť stĺpec. Veža F na D1. Dajme tomu, že veža na C1. Veža na C1. No a už rozím. Z toho veža tam niekde preniknúť. Keď mi zoberie
Veža na D1. Veža na D1. Čak je to jednoducho zablokuje. Veža na D5. No, nevidím stále nič. S tým šachom k ničomu nevedie, hneď na prvom ťahu čierno sa to zasekne. Dáma na H6, veža na G8. A čo ďalej? O čo som prišiel na tom poli C5, o pešiaka. Dáma na E3. Veža na C1. Veža na C1. Čiže nemu potom visí tá veža. Čo nevidím. Do čoho sa mám ešte dať? Čo mám ešte znovu prepočítať? Že by ten tichý ťah dáma na F6 rozbadný. Dáma na H8, ale to ustúpi na E7 a čo? Tento problém asi nevyrieším. Môžem si samozrejme aj toho pešiaka, môžem si ho pokryť. F4, čo tým získal. Nezdá sa mi, že by som niečo získal. Tak zahrám to beža F na D1. Nenašiel som nič lepšie. Pokúsiť sa nejako otvoriť stĺpec. Takže beža F na D1. Chybne. Beža na C5. Dáma na C5. Beža na C1. Prečo som zamietol tento variant? To neviem. Veža na C5. No, musí ma zobrať. Prvý ťah je jasný. Aj môj druhý ťah je jasný. Tak. Teraz saď. To je všetko úplne jasné ťahy. Tak prečo som toto zamietol, tak tá dáma nemá dobrý ústup. Hrozí ten ťah veže na C1.
Neviem, čo som tu porobil, ale opäť som raz v minuse. Jaj, takže som čierny, veža, tri ľahké figúry. Super. Veža, tri ľahké figúry. Takže je to vyrovnané. Na tohto jazdca mi útočia dve figúry, dvomi figurami aj krytý. Nevisí mi žiadna figura. Bielý má všetky figúry pokryté. Dáma kryje aj vežu, aj jazdca. Takže čo? Ja s tým jazdcom nemôžem ani odísť, pretože mám vežu na E8, ktorá je však krytá so strelcom. Takže šlo by to. Mohol by som zaútočiť na dámu. Jazdec na G4. Mi ho jednoducho zobere pešiakom a nemám nič. Nejako nalákať bežu alebo dámu alebo kráľa, aby mohla byť nejaká vidlička, tak to nevidím. Kľúčom by mohlo byť to, že dáma musí kryť aj vežu, aj jazdca. Ako to využiť? Keby som zobral strelca na G2. Takže jazdec na G2. Dámov mi toho jazdca nemôže bielý vziať, pretože by som využil tú preťaženosť dámy a zahral by som vieža na E1. Takže toho jazdca na G2 mi musí zobrať bielý kráľom, alebo zahra nejaký medziťah, že by zobral vežu na E8. No ja by som s tým jazdcom tu už nemal čo robiť, takže by som zobral vežu a potom si môže dovoliť bielý vziať toho jazdca aj dámu. Tak nechcem dopadnúť ako v minulej úlohe, kde neviem z akého dôvodu som ten správny variant zamietol. Tak musím si to hovoriť tak všeobecne, tak zatiaľ nič iné ako to, že dáma musí kryť aj vežu a jazdca som nenašiel v tej pozícii. Len ako to využiť. Jazdec na G2 sa ponúka, len čo zahrať po veža na E8. Tieto dva srdce vyzerajú, že sú vlastne mimo hry. Takže by mala niečo vymyslieť trojica dáma, jazdec, veža. A zdá sa, že treba niečo s tým jazdcom robiť. Len zatiaľ neviem čo. Jazdec na G2.
Utočím na väžu. Takže väža na E8. A potom ten jazdec už tam nemá čo robiť. Jazdec na C2 to neviem, to nevedie k ničomu. Bielý môže opäť vymeniť veže a potom ešte aj toho jazdca zobrať. No. Čo? Brať jazdca na D4. Čo za tým zmení na pozícii? Zoberiem ma pešiakom. Zatiaľ mi nejako ten jazdec na D4 pri ničom nevadil. Jazdec na F5. Zoberme jednoducho jazdcom. Stále nič. Jazdec na G2 vyzerá najzaujímavejšie, len poveža na E8. Čo? Zas to bude niečo také jednoduché, že mi z toho až zle zostane. Čo keby som zahral jazdec na D1? Utočím na dámu. Zoberiem aj jednoducho. Vežo ma zobrať nemôže. A bola by to strata kvality. Takže to dámu musí jednoducho niekde ustúpiť. Takže jazdec na D1, ústup dámov na, musí to byť niekde na F stĺpci, lebo E stĺpec kontrolujem. A po ústupe tej dámy tak bude visieť tá väža na E1. Takže myslím, že som to nakoniec našiel. Tak nech niekde ustúpi s tou dámou, príde o väžu. Zoberiem ma s väžou, prichádza o kvalitu. Tak získam kvalitu, to by mi mohlo stačiť. Takže jazdec na D1. Beriem kvalitu. A vypínam kameru, ale ešte nekončím. Zdá sa mi, že sa už príliš zotmelo. Takže prišiel čas vypariť sa, ale vyparenie s pokračovaním. Stále som v minuske. Pokračujem úlohou číslo 4. Som bielý, mám väžu a dve ľahké figúry. Super, má väžu a dve ľahké figúry. V takýchto koncovkách často ide o to,
zaútočiť dvomi figurami na jednu, pretože už je málo možnosti obrany. Tieto dve figury sú nejako zvláštne postavené. Mne nevisí nič, superovi tiež nič, ale nemá krytu ani jednu figuru. Takže keby som zahral veža na D2, toho jasca nemá čierny ako pokryť. A keď s tým jascom čierny odíde, tak sa spríde o strelca. Vyzerá to, že riešením bude veža na D2. Nejaké medziťahy tu nevidím, takže veža na D2. Jasca nemá ako pokryť, keď s ním ustúpi, príde o strelca. Sice má ho ako pokryť toho jasca. Po veža na D2 môže prísť veža na B7. V tom prípade by som na tú vežu mohol zaútočiť so strelcom, to by ustúpil. Takže nie radšej na vežu, ale zaútočiť so strelcom spola G4 na toho jazdca. Takže on zase môže tým jazdcom odísť. Takže keby s ním odišiel, tak ešte mu visí aj ten strelec. Takže vyzerá to nádejne. Veža na D2. Očakávaný ťah. A teraz som počítal s ťahom strelec na G4. Ak dá pešiaka do cesty, tak jednoducho zoberiem. Pomoc jascovi nemá kto, takže mal by od toho jazdca čierny prísť. Strelec na G4. Útok na vežu, to mi však nevadí. Je 16 hodín. Ja kľudne zoberiem toho jazdca vežou. Môžem dostať šach. Uhnem sa. By to byť nič nebezpečné. Dobre, som v pluse. Pokračujem ďalej. Úloha číslo 5. Som bielý. Mám dvoch jazdcov. Super má tiež dve ľahké figury. Takže ak sa hovorí o výhode dvoch strelcov, neviem, či som nepovedal, že mám dvoch jazdcov. Ja mám dvoch strelcov a super má dvoch jazdcov. Takže ak sa hovorí o výhode dvoch strelcov, tak je to totálna výhoda. Dvaja strelci proti dvom jazdcom. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Tí jazdci sa kryjú navzájom. Dôležitú úlohu môže zohrať aj tento pešiak na C5. Takže pravdepodobne pôjde o postup tým pešiakom. Keby som postúpil tým pešiakom hneď, C6. Môže ma zobrať ten jazdec, lenže ten jazdec kryje aj druhého jazdca, takže by som potom mohol zahrať strelec na A6. A nejaká vilička na dve susediace figury. To nie je možné. No mal by som o figuru navyše, takže po C6 ma čierny nemôže zjať. Dajme tomu, že sa začne približovať kráľom. Kráľ na E7. Môžem postúpiť ďalej, utočím na toho jazdca a teraz už musí odísť, čím získam jazdca. Nemalo by byť na tejto mojej úvahe
Nič chybné. Tak idem C6. Dokonca som odhadol aj ten ťah kráľom. Zapnem si svetlo. Takže môžem pokračovať v pôvodnom pláne C7. Krása môže priblížiť iba cez pole D6, čo je ďaleko od mojich figúr. Takže toho jazdca by som mal získať. Takže C7. Ak nechce prísť o jazdca, tak musí niekde s ním odskočiť. Tým príde od tohto jazdca na poli A6. Myslím, že to môžem zahrať C7. Zoberiem toho jazdca a mám o figuru viacej. Dobre, rekord 1631. Môžem pokračovať ďalej. Som čierny. Mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Zaujímavé postavenie. Tie veže nie sú spojené. Ale tá veža tu má ochrancu dámu. Takže nevisí mi žiadna figura, ale bielý pekne útočí. Bielemu visí strelec. Aj ten, ktorý sa môže tiež zapojiť do útoku. Strelec na D2. Nemá krytého aj obrancu vežu na G1. Musím najskôr zistiť, či mi tu nejako nehrozí mat. Takže veža na H7. Mám tu jazdca. Takže keby zahral bielý veža na H7, tak tu vežu mu zoberiem. Čím zabraním aj šachu z pola F6. Lenže je možný šach aj strelcom a do strelca akože plánujem zobrať, takže ten šach nie je možný. Predpokladám, že by som to strelca nezobral, takže veža na H7, jazdec na H7, dal by mi šach s tým strelcom, to by bolo nebezpečné, takže vyzerá to tak, že toho strelca by som mal vziať. Čo by sa stalo, keby som zobral jednoducho tú vežu? Veža na G7. Čo by mohlo prísť? Veža na G7. Utočím na dámu. Dáma by mohla dať šach z pola F8. Ja by som sa vrátil, dajme tomu vežou na G8. Znova utočím na dámu. Dáma by musela niekde odísť.
No a keď sa zbavíme aj tohoto strelca, tak útok bieleho už nebude taký nebezpečný. Takže lepšie bude asi zjať tú väžu na G7. Väža na G7 spojená s útokom na dámu. Šach inou figurou ako dámou mi nemôže dať, takže nemôže zapojiť nejakú inú figuru do útoku. No a jediný možný šach, ktorý môžem dostať, je spola F8, ktorý však pokriem tou väžou. Myslím, že si môžem dovoliť ten väža na G7. Nenasil som tu žiadne vyvrátenie. Väža na G7. Dobre, toto sme čakali. Teraz som plánoval ísť väža na G8. Väža na G8. To by mohlo prísť dáma na H6. Dáma na H6. Tu by som mal jedinú obranu predstaviť toho jazdca. Lenže on tu má aj strelca, tak by som dostal mat. Takže tá moja úvaha, že zahrám väža na G8, nebola dobrá, pretože väža na G8 príde dáma na H6. Môžem predstaviť jedine jazdca a dostanem mat dámou na H7. Tým kráľom nemám kde ustúpiť, takže ak je ťah väža na G8 zlý, tak jediné, čo mi zostáva, je ťah jazdec na G8. A je to aj v poriadku. Mám rekord 1634, takže sa môžem s vami rozlúšiť. Vyparený už som, takže len končím. Majte sa.